Zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť. Dneska je 27. apríla, je krásny deň. Pavlovnie nám trošku začali kvitnúť, ale samozrejme, že to nie je to, čo chcem dneska hovoriť. Niektorí ste mi písali, že mám slabé, hrojivé včely. Nemyslím si to. Samozrejme, moje včely sú hrojivé. Robím pravidelne odložence s matkou, čiže aj tu vidíte, už sú 2 odložence pripravené. Myslím si, že moje včely sú slušné, akurát som otvoril včelstvo, čiže keď sa len z vrchu pozriete, je to veľmi, veľmi slušné, zakladené, dostatok trúbcov, takisto sa môžem pozrieť na ďalší plášť, čiže pekne sa nám to leskne, jedna strana, druhá strana, tu mám ešte prevesené plásty z plodiska, že vidíte, že aj keď je teraz znáška, pekne nám včely lietajú. Tu vidíme, koľko plástov som prehodil. A samozrejme, že máme tu aj slušné prínosy, čiže to, čo už sa vyliahlo, to nám postupne zalievajú medom. Na týchto plástoch to tak nie je vidieť, lebo to boli plásty, ktoré sú prenášané, ale tu už pekne vidíme sladinu z jednej strany, z druhej strany pekný plást a samozrejme súčasťou tohto je aj toto naše éčko, že na tomto éčku je krásne vidieť, koľko nám včely priniesli. Že vidíme ďalší pekný rámik, ďalší krásny rámik, čiže už len zahustiť a prakticky môžeme vytáčať. Čiže vidíte, že včiel je dostatok, medu je dostatok. Dá sa povedať, že jeden plášť, čo matka zakládla, výnimočný, ale vidíme, že ďalšie plásty sú veľmi, veľmi medzistienky vystavané, krásne prinesené plásty. Takže to je jedno včelstvo. Samozrejme, že mám tu aj zrojené včelstvo. Toto včelstvo je to, ktoré som prvému zrojil matku. Už tu, keď sa pozriete z vrchu, krásne bachraté rámiky. Mám tu aj, vidíte, že veľa medzistienok, že tu vidíme krásne prinesené. Samozrejme, že to je len jedna medzistienka, ale máme tu aj krásne bachraté rámiky, čiže tá rotácia, prehadzovanie momentálne týchto éčok, ktoré sú hore, vidíme, že krásne z vrchu pobielené, čiže pastva je tu veľmi dobrá. Máme tu aj medzistienky, čiže vidíte, že tu bolo asi 5 medzistienok, ale tie staré plásty vyzerajú veľmi dobre. Takisto aj tu, že vidíme, že krásne zaplnené čerstvým medom. Čiže tuto mám tak na striedačku medzistienka a plást, ktorý je krásny. Takisto by som sa mohol pozrieť aj do tohto nástavku, čiže teraz som to zrotoval, lebo tieto horné éčka boli súčasťou plodiska, ale teraz sú súčasťou už medníka horného. Ja si myslím, že toto je zrojené včelstvo, úplne prvé. Už je pravdepodobné, že matka je dole. Tak sa pozrieme, že aký to malo efekt. Medzistienky sú pekne vystavané po obidvoch stranách. No a takisto, čo bolo prevesené, už je krásne zaplnené. Čiže všetko sa nám pekne vyliahlo a krásne nám to včely už zaplňajú. Čiže to je posledný liahnúci sa plod. Toto včelstvo bolo zrojené pred 2 týždňami, ale pekne sa nám už do toho včely pustili. V tomto medníku je dosť tých zásob. Vidíme, že aj to včelstvo je pekné, početné a to je teraz nejakých 12 hodín, čiže ešte veľmi veľa lietaviek je na pastve.
Aj tu krásne. Krásne zanosené, medzistienky vystavané, zanosené, čiže určite tu je nejakých 20 kg v tomto, či už v Ečkovom alebo Bčkovom. Vidíme tu ešte krajný plast, ale takisto je tam dosť. No a keby som sa pozrel aj do plodiska, aj tam niečo je. Treba si uvedomiť, že pri zrojení relatívne je to tu pekné, včelstvo je početné, ale treba si uvedomiť, že aj to plodisko je dosť zanosené medom, lebo tá matka nie je, boli tam larvičky, plod, ktorý sa nám postupne liahne a včely majú tendenciu zanášať to plodisko. Čiže teraz je to, si myslím, že veľmi slušné aj na včely, aj na med, nakoľko máme 27. apríla, ale ešte minimálne 10 kg medu je v plodisku. Čiže matka už je pravdepodobne vyliahnutá, keď sa nám vráti, keď sa nám pekne spári, tak ešte veľké množstvo medu vytlačia do týchto jednotlivých medníkov a to včelstvo zosilnie. Čiže ja viem, že mám rojivé včely, ale rojivosť je vlastnosť, ktorú treba využiť. Čiže tu som zrojil, tam mám matku z pôvodného včelstva už v plemenáči. Tu sa mi matka vráti, oplodní sa, to včelstvo bude veľmi slušné a nevyrojilo sa mi. Keby sa mi náhodou matka že nevrátila, nespárila, ľahko ju po medobradí pridám cez mriežku alebo cez noviny, alebo pridám len matku v klietke. Že toto je ten spôsob, čo som chcel povedať, že aj keď mám rojivé včelstva, viem, že mám rojivé včelstva, absolútne mi to nevadí. Tie včely sú kľudné, majú slušné prínosy. Raz, dva, tri, štyri, 5 Ečkových vystávali, raz, dva, tri a možno ďalšie dva Bčkové rámiky sú v plodisku, čiže je veľmi dobrá stavebná schopnosť, početné včely a veľmi slušná znáška. A samozrejme, že chyba by bola pri tej rojivosti, keby som dopustil, že by sa mi včelstvo vyrojilo, lebo toto je slušné včelstvo. Vstáva, znáša, nie je tam síce matka, ale keby sa mi takéto včelstvo vyrojilo, tak by som nemal ani med, ani vystavané, ani nič. Čiže rojivosť je podľa mňa požehnanie pre včelára a nie je to zlá vlastnosť. Je to prirodzené rozmnožovanie, len treba vedieť, kedy treba matku zrojiť, aby včely využili pastvu. A samozrejme, keby som vytočil a matka mladá začne len klásť, môžem veľmi efektívne preliečiť, dajme tomu pokapom alebo inými prípravkami, ktoré neúčinkujú na zaviečkovaný plod. Takže priatelia, aj takto to u nás vyzerá, je to krása, takže či už máte rojivé alebo nerojivé včely, treba vedieť s nimi pracovať a využiť tú rojivosť vo svoj prospech.